Ak si myslíte, že ten matematický podvod bol vrchol drzosti, tak sa pohodlne usaďte, sme len na začiatku, pretože kúzelníci z ministerstva majú v rukáve aj ďalší trik. Je to postup prefíkaný, ale zároveň priehľadný s názvom salámová metóda. A čo je na tom najlepšie? Je to metóda, ktorú Európska únia vo svojich smerniciach priamo a prísne zakazuje, no na Slovensku sa z nej zjavne stal zlatý štandard. Funguje to asi takto. Zoberiete jeden obrovský nebezpečný a chladnokrvný projekt a umelo ho nasekáte na tenučké, zdanlivo neškodné plátečky. A presne to sa deje v Šuranoch. V médiách a na tlačovkách, kde treba ohúriť verejnosť, sa Robert Fico a ministri chvália gigantickou, úžasnou investíciou s kapacitou 40 GWh. To je tá saláma v celku. Ale keď príde na úradné posudzovanie, kde by také monštrum narazilo na betónový múr zákona, v dokumentoch sa zrazu objaví prvý, tučnejší plátok. Fabrika na 20 GWh. Myslíte, že to končí? Kdeže? Keď investor žiadal o prvé reálne stavebné povolenie na halu, kapacita sa zázračne scvrkla na 10 GWh. A skúšobná prevádzka? Tá sa má začať pri úplne smiešnej kapacite 1 GWh. Slovami klasika, takto sa to robí do psej matere. Je to ako keby niekto preletel cez obec 200 a policajtom by tvrdil, že vlastne išiel len 4 krát za sebou 50-kou. Myslíte si, že by mu to zožrali? Alebo by mu okamžite zobrali vodičák a poslali ho pred súd? Prečo sa teda tvárime, že pri ničení našej krajiny je takýto výsmech pravidlám zrazu v poriadku? Toto je vedomé a cielené obchádzanie zákona, ktoré má jediný cieľ – zatajiť a bagatelizovať skutočný dopad celého projektu. A presne s touto aroganciou, s vedomím, že porušujú európske pravidlá, prídu onedlho rokovať do Šurian. Čo si o takomto postupe myslíte vy? Je toto normálne v právnom štáte v 21. storočí? Napíšte to dole, nech vidia, že nie sme slepí a vieme, čo sa tu deje.